Príjemný dobrý večer vám prajem. Moje meno je Martin Lipinsky a dnes by som vám chcel porozprávať niečo o Gruzínsku. Ja som Martin Lipinsky a som s prievodcom cestovnej kancelárie Bubo, čiže dneska v tomto klube pod lampou by sme si mali niečo porozprávať o Kaukaze a konkrétnejšie práve o Gruzínsku. Takže zišlo sa vás tu celkom veľké množstvo ľudí, že vítam aj vás a aj čo sú ľudia pri počítačových obrazovkách, toto celé predstavenie bude live, stream, live, live streamované. Čiže vítam aj týchto, ktorí pozerajú na Gruzínsko cez internet. Dobre, čiže Gruzínsko, kto nevie, že kde sa nachádza Gruzínsko, tak to nie je taký náčrtok, že kde sa nachádza. Takže je to kaukaská krajina, ktorá je zo severu obklopená Ruskom. Na východnej strane má Azerbajďan, na južnej strane má Arménsko a Turecko. Potom samotné Gruzínsko, tak my ako Slovenská republika neuznávame Abcházsko ani Južné Osecko, to sú separatistické regióny v rámci Gruzínska. <coughs> Čiže my uznávame celú tú územnú celistvosť, čiže Gruzínsko je zhruba taká veľká krajina ako Česko, možno trošku menšia a potom, čo sa týka počtu obyvateľov, tak majú menej, menší počet obyvateľov než Slovensko, že také odhady sú okolo približne nejakých 4 miliónov obyvateľov. Ide o to, že či uznávate separatistickosť, zazpríte tú samostatnosť tých regiónov, alebo nie, preto tie údaje sa môžu líšiť, čiže... Toto je Gruzínsko. Ja by som vám potom ešte na konci chcel zhrnúť nejakú tú politickú situáciu, že kam sa dá vstúpiť, kam sa nedá vstúpiť alebo kadiaľ treba vstupovať. Dobre, ďalšia vec teraz je otázka na vás, že ako si nejak, čo si predstavíte pod pojmom Gruzínsko? Tento obrázok by vám trošku mohol napovedať. Gruzínsky koniak je správne. Ararad je arménsky koniak, to je iné kačapuri to je jedlo, dobre, môže byť. Takže tým, že to je horná tá krajina, tak predpokladám, že si dosť z vás vybavilo hory a takéto alpské lúky. Takže toto by mal byť taký jeden prvý z dojmov. Ďalšia záležitosť je, že Gruzinsko je druhým kráľovstvom, respektíve druhým tým územným celkom na svete, ktorí sa, ktorý sa, ktorý prijali kresťanstvo. Tou prvou krajinou bolo arménske kráľovstvo, Gruzínske kráľovstvo bolo práve tou druhou krajinou, čiže kresťanstvo je číslo dva. Potom tohto pána poznáte? Akože asi nie osobne, ale toto je Stalin. vlastným menom viete, ako sa volal vlastným menom sa volal Džugašvili, on pochádzal z Gory, to je mestečko neďaleko od Bilisi, takže aj to si priblížime. A potom možno z našich médií poznáte práve takýto obrázok, respektíve niečo podobné, že v posledných dekádach, nazvem to tak, že v posledných rokoch je Gruzinsko dosť také, že politicky nie úplne najstabilnejšie, že niekoľko tých revolúcií, prípadne vojenský konflikt v 2008 práve s Ruskou federáciou, čiže Gruzinsko má možno trošku pošramotenú povesť v našich zemepisných šírkach. Takže dneska by som vám chcel trošku priblížiť, že či sú tieto stereotypy úplne pravdivé, nakoľko sa treba obávať tej krajiny, nakoľko nie. Hej, a začneme takými kultúrnymi šokmi. Že čo by ste mali očakávať, keď prídete do tej krajiny? Že v našich zemepisných šírkach nevieme dokončiť diálnicu z Bratislavy do Košic. Oni na území, Gruzi území Gruzinska sa nenachádza žiadna taká plnohodnotná diálnica, ako je v našich zemepisných širkách úplne bežné. Hej, toto je jedna, jeden z tých hlavných ťahov. Toto je konkrétne z hlavného mesta Tbilisi smerom na arménske hranice, čiže hlavný ťah, ktorý využívajú kamiany a všetko. A vidíte, že naozaj nie je kade obistú dieru, že aj tá diera samotná je vyjazdená. Je to z toho hľadiska, že jednak chýbajú financie na, tie, na tú infraštruktúrnu na tú infraštruktúru. A ďalšia vec je, že v Gruzínsku sa nachádza naozaj, tam nájdete, čo sa týka tých prírodných podmienok, úplne všetko od subtropického pásma, čo je pobrežie Čierneho mora. Majú tam 5000 kopce a na hraniciach s Azerbajdžanom tak by sa to dalo charakterizovať ako polopúšť alebo, alebo úplná, že púšť. Čiže naozaj na malom priestore nájdete úplne všetko. K tomu sa viaže aj taká legenda, že keď Boh rozdával krajiny rôznym národom, tak Gruzinci sa nedostavili, pretože hodovali a žurovali, chlastali, jedli to svoje dobré jedlo. O ňom si tiež povieme neskôr. A keď prišli za Bohom, že prosím vás, že, no, že nejaká krajina pre Gruzincov by sa nenašla. A že, no, že kde ste boli, že ja už nemám žiadne krajiny pre vás, tak... Uh, oni sa začal, začali vyhovárať, že predsa len, že hodovali, že mali sviatok, že nemohli opustiť také dobré jedlo, že to by bola škoda, dali ochutnať aj Bohu. Boh ochutnal, že, o, že máte pravdu, že od takéhoto jedla by sa nemalo vstávať a dal im krajinu, ktorú si šetril pre seba. Čiže naozaj na malom priestore máte 5000 kopce, máte subtropické pásmo, máte more, máte púšť, máte úrodné kotliny, úrodné nížiny, čiže viete dopestovať de facto úplne čokoľvek na v tej krajine. Toto je ešte ďalšia ukážka tej infraštruktúry, že najhoršie je, že keď naprší, tak tý, tým dieram sa veľmi ťažko dá vyhnúť. Na cestách nie je nič nezvyčajné, keď sa pasie dobytok, alebo rôzna zver, nejaké ovečky, kozy, všetko možné. Všetky tieto užitkové zvieratá. Na cestách vždy platí, že kráva má prednosť. Takže to človek sa musí tak nejak naučiť a pasí sa to naozaj všade, že to, čo bolo kedysi možno aj u nás v 80. alebo 90. rokoch, že tých, tých a respektíve takých týchto užitkových zvierat mali viacej, tak teraz už ich je pomenia v Gruzínsku, je ich dostatočne veľa. Toto je zhodov arménsky autobus, ale v Gruzínsku a celkom na Kaukaze tak jazdí naozaj všetko, čo má štyri kolesa, čo vie naštartovať a čo vie trúbiť. Takže to sú naozaj také charakteristiky, že čo by vlastne ten, to motorové vozidlo malo, malo splňať. Čiže keď človek cestuje v, ta, v tom regióne na vlastnú pest, tak sa musí aj trošku tak nejak zmieriť s tými podmienkami, čo sa infraštruktúry týka, že samozrejme oni majú aj nové klimatizované autobusy, tie lepšie cestovné kancelárie alebo nejakí tí prepravcovia regionálni, ale keď chcete cestovať tými tradičnými maršrutkami, tak sa nazývajú vlastne všetky tie mikrobusiky, pretože v 90. rokoch po rozpade Sovietskeho zväzu všetky tie diaľkové linky, všetko to padlo a krachlo a prebrali túto rolu tých ďalkových líniek práve súkromníci v takýchto maršrutkách. To sú väčšinou také mikrobusy ako je Ford Sprinter. Nemá to žiaden grafikon, je to jednoducho, až keď sa to zaplní. Čiže to znamená, že na autobusovej stanici môžete stráviť 10 alebo 15 minút, alebo môžete tam stráviť aj 3-4 hodiny, že kým sa nájde dostatočné množstvo ľudí, ktoré chce cestovať z jedného mesta do druhého. Potom ďalšia alternatíva je napríklad vláčik, ale vlaky sú naozaj že ešte zanedbanejšie, než sú cesty a autobusy. Čiže môžete ešte vyskúšať v rámci tých maršrutiek, keď cestujete, uh, tak nazvem to, že backpackersky alebo tak nízkonákladovejšie, tak musíte sa naučiť naozaj, že ovládať Tetris, že každý, kto hrával Tetris v mladosti, tak bude mať trošku výhodu, pretože v tých mikrobusoch nie je veľa miesta. Potom si všimnite, že dole sú aj plynové bomby, strašne veľa vozidel na Kaukaze v Gruzínsku, Arménsku alebo Azerbajďane, tak prechádzajú práve na plyn, pretože to lacnejšie než diesel alebo iné pohodné hmoty ale z hodovokolnosti Gruzinsko ťaží z tej výhodnej polohy, že susedí s Azerbajdžanom a Azerbajdžan má zase nie úplne lepšie vzťahy s okolitými susedmi, hlavne s Arménskom, čiže cez Arménsko nemôže ťahať ropovody a plynovody, tak ťaha ich cez Gruzinsko. Ce, uh, e, z hodovokolnosti tá ďal ide aj druhý najdlhší ropovod na svete, hneď po ropovode družba. A ten ide vlastne cez celé územie Gruzinska až do Turecka na pobrežie Stredozemného mora. <túšť> že hm. je to z toho dôvodu, že prečo vlastne Azerbajžanci neťahali ropovod a plynovod cez iránske územie, pretože Irán má dosť vlastnej ropy a dosť vlastného zemného plynu. Najradšej by vyvážali ten svoj, lenže na Irán sú uvalované sankcie v rôznych kolách, respektíve v rôznych hodovách. Keď ich niekto zruší, tak ich zase uvalia na novo. Takže Irán nemal nejakú potrebu sprístupniť tieto plynovody a ropovody aj pre Azerbajďan, takže Azerbajďan ich musel ťahať na okolo okolo cez Gruzínsko a Gruzinci tým pádom vyrokovali nižšie ceny ropy aj plynu a Gruzínci odkrývajú vlastne napäté vzťahy s Rusmi, že nemajú tam žiadne diplomatické styky od roku 2008, až teraz asi tri týždne dozadu sa stretli na zasadaní OSN, ministri zahraničných vecí oboch krajín, ale nič formálne sa neudialo. A posledný taký z tých kultúrnych šokov je, že Gruznici sú neskutočne kreatívni. Toto je napríklad strom, ktorý je oblepený žuvačkami. Je to z toho dôvodu, že v, na niektorých pamiatkách UNESCO, či sú to nejaké historické chrámy alebo kamenné mestečka, tak sú zakázané žuvačky. Že reálne to nikto veľmi e, úplne že nekontroluje alebo nevymáha, ale takéto stromy že nie sú nič, úplne, nič nezvyčajné pri niektorých to, práve takýchto historických pamiatkách. A to má symbolizovať práve to, že aby ste ne, neškodili tým pamiatkám, neničili ich. a trošku si ich začali aj vážiť. Nie je to úplne vždycky na mieste, čo sa týka toho, že či si ich váži alebo nie, niekedy sú posprejované tie steny a podobne. Čiže oni sú naozaj kreatívni a sú kreatívni vo, všetkom, vo všetkých smeroch, že ako, akým spôsobom vlastne opravujú tie auta, ako uskladňujú niektoré potraviny, ako vyrábajú niektoré veci, že sú celkom kreatívni. Takže, čo by som vám chcel ukázať z Gruzínska? Ja by som vám chcel po, tak nejak bližšie popísať čiernomorské mestečko Batumi, potom by sme sa presunuli do hlavného mesta, do Tbilisi. Hej, ja vždycky pri každom tom prechode z jedného mesta do ďalšieho mesta budem mať preklik na práve túto mapu, aby si sa vedeli nejakým spôsobom zorientovať. Pozrieme si hory, pozrieme si rodisko Stalina a pozrieme si aj ďalšie kamenné mestečko Vardzia. A potom si ešte tak opíšeme, že čo by ste mohli ešte navštíviť ďalšie v Gruzínsku. Kto tak nejak plánuje možno výlet do Gruzínska, tak dúfam, že tie rady ocení. Takže začneme Batumi. To je naozaj že letovisko európskeho štýlu. Je to na pobreží Čierneho mera, me, mora, nedaleko tureckých hraníc a je to mesto, ktoré vyrastlo naozaj v posledných 10-15 rokoch. Že na tom meste vidíte, že sú, je to naozaj že moderná architektúra, moder, moderné budovy, výškové budovy, že sú to také budovy hlavne, čo sa toho voľnočasového vyžitia týka, že je tam nádherná promenáda, tie pláže sú kamenisté, že sú také väčšie okruhľaky, že niektorým ľuďom je to príjemnejšie viac, niektorým menej ale tá promenáda je naozaj takého toho európskeho prímorského štýlu, také, stred, také stredozemné more, mestečko a, a tak by som si to predstavoval, takú nejakú promenádu, francúzska riviera a podobne, že to mali byť také tie predlohy. Stávalo sa to hlavne z peňazí z Perského zálivu, že rôzni investori z Saudskej Arábie alebo z Spojených Arabských Emirátov tým, že sú, boli napäté a stále sú napäté vzťahy s Ruskom, tak ten kapitál musel prísť jednoducho z nejakých iných smerov. Uh, Batumi, toto mestečko Batumi je aj hlavným mestom uh, Autonómnej republiky Aďarsko. ono tiež sa pokúšalo párkrát o nezávislosť, ale nešlo až do takýchto tých vyhrotených krvavých konfliktov, akýmsi, c, akými sa vybrali tie separatistické regióny Abcházsko a Osecko. V Aďarsku oni mali takú výhodu toho, že tým, že to bola autonómna republika, tak oni si zlegalizovali hazard a dosť dlho z toho vlastne profitovali, pretože sa tam prepieralo dosť veľa peňazí, a ale momentálne je to také štádium, že hazard je zlegalizovaný na území celého Gruzínska, takže z tohto dôvodu vyraslo Gruzínsko naozaj na, na e, Batumina obrovské mestečko. Toto je taký architektonický skôr, že kolotoč vo vnútri hotela, to je myslím, že nejaký hotel Sheraton, čiže naozaj, že 5 vedičkový hotel na úrovni, ale je tam taká, takýto rozmar, že je tam kolotoč uprostred. Takže tá promenáda teda je naozaj nádherná. Taká tá dominanta samotného Batumi je práve toto súsošie. Volá vlastne sa to, že mama a dedo. Hej, to je vlastne súsošie muža a ženy. Hej, a keď si všimnete, že aké sú odstupienkované tie sochy, tak oni sú, obe sochy sú na takých diskoch a v jednom bode sa prelínajú. Čiže vlastne muž vstúpi do ženy, akože tak symbolicky a točia sa neustále do kolečka. Čiže je to celkom také, že umelecké dielo. Takže to je jedna z dominant. Ďalšia z dominant je delfinárium. Je to jedno z dvoch delfinárií na území bývalého Sovietskeho zväzu. To druhé je na Kryme, to bolo kedysi na Ukrajine, teraz je to súčasťou Ruska. Hej, ale to, táto delfínia show, že to, že ako veľmi je to nejak, že pre priateľov prírody a pre ochranárov, že ako to je vnímané, tak to nechám na vás, aby ste si spravili názor. Môj názor je taký, že tie delfíny to asi asi by to nerobili úplne, keby ich to nebavilo. A ďalšia vec je, že tie delfíny tam majú aj mláďata, čiže ak boli naozaj v zlých podmienkach, tak myslím, že by sa až tak veľmi nemnožili. Oni tvrdia, že oni ich nedržia len celý čas v tomto jednom bazéniku, ale že majú výbeh aj do Čierneho mora a tam ich cvičia. Čiže ja chcem tomu veriť a je to naozaj celkom taká, že akrobatická show. Toto je jeden z tých cvičiteľov, ktorý je poháňaný dvoma delfínmi, že jednoducho stojí na nich a potom robia takéto akrobatické skúsky, že skáču tie delfíny spolu aj so svojimi cvičiteľmi. Takže je to niečo, čo naozaj stojí za to vidieť. A ďalšia taká nejaká, že dominanta už, jedna z tých posledných v Batumi, tak je lanovka, ktorá ide naprieč mestom. Je to naozaj krásna cesta. Je najideálnejší čas, že kedy by ste tam ma sa mali zastaviť na tejto lanovke, je zo so západom slnka, že kedy vidíte, ako doláhne tma na celé mesto, a ako sa pekne rozžiarí hlavne tá časť, ktorá sa nachádza pri pobreží. Celkovo by som zhrnul, že Batum je akože veľmi pekné mesto, hlavne tie ulice, ktoré sú čo najbližšie k moru, ktoré má nejakých 4-5 paralelných ulic a potom už uvidíte také tie autentické budovy, autentické Gruzínsko, že aké to Gruzínsko v skutočnosti je. Že tu na to je pekne vidieť. Vidíte, že tie výškové a krásne budovy sú pri mori. Potom čím sa viacej vzdialujeme od mora, tak tie budovy sú nižšie a škarečie. Čiže reálne to, čo je momentálne vysvietené na tej obrazovke, tak to sú tie krajšie štvrte a potom tie v tieni sú tie škarečie. No. Nedaleko od Batumi, asi nejakých 20 kilometrov, sa nachádza mestečko Kobulety a medzi týmto mestečkom Kobulety a Batumi sa nachádza najväčšia botanická záhrada na území bývalého sovietskeho zväzu. Hej, a táto botanická záhrada tým, že toto pásmo je subtropické, tak tam viete nájsť ukážky, že kto je trošku viac botanicky zaťažený tak vie tam nájsť ukážky naozaj všetkých možných druhov paliem, viete tam nájsť, uh, viete tam nájsť bambusový haj, že je to jeden z najväčších bambusových hajov, ak teda Gruzínsko považujeme za európsku krajinu, akože Gruzinci by chceli, podľa niektorých teórií je Gruzínsko európskou krajinou, podľa niektorých nie, tak je to jeden z najväčších uh, bambusových hajov v Európe, teda ak by sme to chceli zaratať do Európy je to aj celkom romantické pre dvojice, že ponúka to naozaj nádherné výhlady na taký útes, ste nad, na, približne nejakých 50-60 metrov nad morom a je to veľmi strmé, že nedá sa tam kúpať, ale je to celkom taká idylka pre dvojice. Keď nemáte pár ťaka, tak akože nie je vôbec žiaden problém v Gruzínsku, si s alkoholom nejak ťažkú hlavu nerobia, čiže viete ísť aj takýmto spôsobom do botanickej. Pre Batumi ak chcete ísť tou maršrutkou, tou klasickou dopravou do Tbilisi, tak to trvá zhruba nejakých 5 hodín, záleží, či máte nejakého alfa samca za volantom alebo nie. Tbilisi je hlavné mesto Gruzínska. Do Tbilisi v 2008 vojsk, ruské vojska nevošli, zastavili sa pár kilometrov pred Tbilisi a nakoniec sa vrátili do Južného Osecka. Hej, v Tbilisi žije odhadom nejak 1,1 milióna obyvateľov, ale reálne si myslím, že ich tam žije viacej, pretože všetci dochádzajú za prácov, všetci sa stiahujú do Tbilisi kvôli tomu, že je tam viacej pracovných príležitostí, je tam viacej univerzít, jednoducho ten, tá životná úroveň je na trošku vyššej úrovni. Takou najväčšou, to, čo vás vlastne to prvé uvíta v Tbilisi, je socha Matka Gruzia. To je takáto obrovská socha, ktorá sa týči hore nad mestom a je to, že matka Gruzia, ktorá je odhodlaná brániť svoju vlast mečom, preto drží v pravici meč, ale návštevníkov je ochotná hostiť. V tej, jednej, ľavej ruke ona drží misku a to je miska, že v ktorej sa kedysi tradične podávalo víno, čiže ona je jednou rukou schopná brániť, a ochraňovať svoju krajinu a druhou rukou je ochotná hostiť, pretože Gruzinci si hovoria, že sú veľmi pohostinný národ, takže táto matka Gruzia je vlastne stelesnením ob oboch týchto vecí, oboch týchto prístupov. Uh, matka Gruzia, tento taký symbol, je v tých posovieckých krajinách niečo celkom bežné. Napríklad, možno ste niektorí boli v Kieve, tak nad Kiev sa týči zase matka Ukrajina a v Arménsku vierovanie sa zase týči matka Arménia. Že to je vlastne zase symbol ochrany a vlastne symbol ten, ten toho materstva a ochranca krajiny. Hneď vedľa sa nachádza pevnosť naríkala, to si človek veľmi ľahko zapamätá, pretože to je e, príbuzné tomu českému slovičku naříkala, ale i, i reálne tá pevnosť už je naozaj len taká schátraná, že je to celkom taká pekná prechádzka práve od tej matky Gruzie do sta centra starého mesta, že kto nie je úplne že športovo najzdatnejší, aby chodil do kopcov, je to naozaj celkom strmý kopec, tak dá sa tam veľmi pohodlne vyviesť lanovkou a tí, ktorí chcete ušetriť na lanovke, lebo a ďalšia vec, že to chcete ušetriť aj čas na tej lanovke, pretože väčšinou je veľký záujem o tú lanovku, tak dá sa to vyšlapať bez nejakých väčších problémov, ale záleží na vás. Dobre, toto je uprostred starého mesta. Možno to niektorým pripomína pražský orloj. Táto podobnosť je na mieste, pretože tým sa de facto aj inšpirovali, že to nie je žiadna historická stavba, ani nič podobné, že má tu zhruba nejakých 10 rokov. Každú hodinu to odbíja ten spodný orloj. Hej, a dvakrát denne vždycky o 7 hodine plus minus, pretože nejdu im tie hodinky úplne najpresnejšie, tak sa odvíja taký, že životný, že životný cyklus človeka v tom hornom okienku a tam ide vlastne od narodenia až po smrť, že trvá to asi nejakú necelú minútu celé to predstavenie a vždycky je tam obrovský nával tých turistov a návštevníkov. Tu nás už všímajte tú architektúru, byli si, že sú to väčšinou také historické budovy a s drevenými balkónikmi, ktoré vyzerajú, ako keby boli pristavané neskôr. Dobre, tu sa pozeráme na jeden z takých futuristických parčíkov. To, čo vidíte ako také jak zvinuté koberce, alebo také tie dve tuby, tak to sú, sú galérie, teda budúce galérie sú ešte nedostávané, ale celý tento futuristický parčík postavili kvôli tomu, nám to nie je úplne dobre vidieť, ale v ľavom hornom, uh, v ľavom hornom rohu by sa mal nachádzať biely dom, že to je naozaj, že budova, ktorá mala by slúžiť pre gruzinského prezidenta, pre Sakašviliho, že to je ešte... V z toho obdobia predtým, ako ho vyhnali vlastne z krajiny a ten Sakašvík si dal postaviť takéto obrovské honostné sídlo a chcel mať nejaký ten reprezentatívny priestor, nejakú zelen, nejaký párčik, niečo podobné a uprostred toho párčiku sa nachádza tancujúca fontána. Hej, tá tancujúca fontána je už dva roky nefunkčná, že to je tiež celkom také typické gruzínske, že oni postavia niečo veľmi pekné, niečo veľmi také autentické ale potom je aj problém to udržať tak nejak, nejak, tú životnosť. V tom, tom parčiku sa nachádzajú aj takéto naozaj že zvláštne umelecké diela. Toto je napríklad takýto obrovský klavír. Teraz sa už na ňo nedá vysadnúť a hrať. Kedy si sa dalo. A do tohto parčiku vedie takýto, vyzerá to možno trošku ako londýnsky Millennium Bridge, ale tento sa volá, že, že Most Mieru, čiže Peace Bridge. Hej, v noci je to naozaj veľmi nádherne vysvietené a strašne veľa gruzínskych neviest oblúbuje toto miesto, že kde si chodia robiť svadobné fotografie. Takto to vyzerá cez deň. A toto je ukážka tej gruzínskej architektúry. Že oni sa Gruzinsko historicky, akože boli uh, zhruba nejakých 2,5 tisíca rokov dozadu, tu nám boli dva štátne útvary. zjednodušenie ich nazveme, že východné a západné Gruzínsko. hej, toto, uh, tieto kráľovstva museli odolávať rôznym tým silnejším, silnejším ríšam vokolí. v okolí. V 4. storočí, respektíve v prvej polovičke 4. storočia prijali kresťanstvo a v 6. 7. storočí museli začali odolávať Arabom a Peržanom, pretože vtedy sa začal vo veľkom šíriť Islám aj naprieč Kaukazom. V 11. storočí a potom v 13. a 14. museli striedavo trpieť tie mongolské vpády a hlavne tatarského lídra Tamerlana. On sa prehlasil vtedy, že on je príbuzný Džingischána, tak tým si chcel získať nejakú tú autoritu a vo veľkom plienil a potom v 17. storočí sem prišli Peržania a Peržania boli z tohto regiónu vyhnaní až počas rusko-perských vojen. Že to bolo akože naozaj veľmi stručne a skratke, ale dostaneme sa ešte k tomu, že ešte podrobnejšie sa si to teda nejak vysvetlíme, že prečo je vlastne Gruzínsko také, aké je. Dobre, a toto je najväčšia Katedrála, je to kresťanská katedrála, gruzínsky, pravoslávny, tak to je vlastne že najväčší chrám v, na území gruzínska. Keď vojdete dovnútra, tak zistíte, že celý tento chrám pozostáva zo štyroch chrámov. Je to z toho dôvodu, že je to efektívne, že, že v jednom chráme môže prebiehať svadba, v ďalšom krstiny, hej, v ďalšom môže prebiehať nejaký pohreb alebo niečo podobné. Čiže z tohto hľadiska sú veľmi efektívni. A vo vnútri sa nachádza v tom hlavnom chráme, v tom najväčšom. Z nich sa nachádza, čo je chrám Svetej Trojice tak tam sa nachádza jeden kameň, ktorý tam doniesol šie, na prelome 6. a 7. storočia asyrský mních, on sa volal David Gareja, to si priplížíme aj ten jeho kláštor, a to je kameň, ktorý on doniesol z Jeruzalema. Preto sa považuje, že návšteva Gruzínska, pre tých, ktorí ste trošku možno viacej veriaci a možno by ste chceli ísť na nejakú púť do Jeruzalema a do Svetej zeme, tak Gruzínsko sa považuje medzi veriacimi že keď navštívite Gruzinsko, že to ako keby ste navštívili jednu tretinu Jeruzalema, že to, tú jednu tretina, tretinu duchovná navštívite práve v Gruzinsku. Tento jeden kameň sa nachádza v ikonostase. nie je jeho vidno, ale ide o tú legendu, že sa tam nachádza. A inak tá, tento chrám nie je nejaká historická stavba, je z roku 2004, čiže má peť, 15 rokov. No ďalšou ďalšou takou dominantou dbili si sú sírne kúpele. V niektorých jazykoch sa dbili si nazýva Tiflis a to znamená horúci prameň, že tu naozaj zo zeme vyvierajú horúce pramene, ktoré sú o teplote nejakých 60-70 stupňov. Hej, ale oni sú sa, samozrejme, že keď vyjdú na povrch, tak sa ochladzujú a ochladzujú sa zhruba nejakých 40-45, že celkom dosť horúca voda. Hej, záleží, že samozrejme, že do ktorých kúpeľov vojdete, že niektoré tie kúpele sú naozaj na úrovni, že, že naozaj že luxusná záležitosť je to privátne, že keď si človek priplatí, alebo sú to kúpele, ktoré sú také, že verejné a ten priestor nie je úplne, že že človek sa trošku obáva možno o svoje chodidla, že treba mať nejakú obuv a podobne, ale ide o to, že keď ste v tej horúcej vode položený, tak tam ide o tú očistnú takú nejakú terapiu, že nieč, je to niečo podobné ako hamam že v tých moslimských krajinách že je to celkom normálne ale že hodíte sa do tej horúcej vody, po nejakých 15 minútach, keď už cítite, že vám trpnú končatiny ruky a nohy, tak treba odísť, vtedy sa vám rozšíria póry a všetky tie, tá koža je taká uvoľnená, rozšírená a vtedy príde taká procedúra, sa volá, že škrab. To väčšinou príde taký gruzinec, ktorý asi vo voľnom čase robí grecko-rímsko zápasenie. To je akože gruzinec príde pre mužov, potom je tam taká gruzinka, ktorá tiež robí asi grecko-rímske zápasenie a tá príde zase po ženy a ona má taký jak šmirgel v ruke a naozaj celého vás, vás vydrhnú, že človek sa cíti tak o pol kila ľahší a cíti sa aj trošku znásilnený. <laughs> Ale potom v tých privátnych a v tých lepších hoteloch je to samozrejme na inej úrovni. Ja odporúčam už svojim klientom v Gruzinsku, že kúpte si radšej takú žinienku na riad. Hej, a tým sa vlastne vyčistíte sami a nebudeš sa cítiť vlastne ponížený a znásilnený. A potom, aby ste si ale dokresli tú predstavu, tak Gruzinky, že to sú naozaj také hlavohrude, zrastené obočie a, a bojíte sa, že, že čo bude ďalej. Dobre, toto je ďalší jeden zo symbolov Tbilisi, je to aj symbolom mesta, je to socha Svetého Juraja. Vždycky, keď uvidíte jazca na koni, ktorý zabíja draka, tak na 99,99% ,99 je to svätý Juraj. Hej, je to symbol, ktorý je prevzatý z Byzantskej ríše, prevzali ho potom ruskí cári, Hej, a takto sa to jednoducho šírilo v regióne. Uh, Svetý Juraj bol aj veľmi populárny v rámci Kaukazu, že vtedy, keď vo 4. storočí Sveta Nina vlastne prinútila pa gruzinského panovníka, aby konvertoval na kresťanstvo a vlastne tým skonvertovala celá krajina, tak vtedy si získal veľké sympatie práve tento Svetý Juraj. Hej, niektorí tvrdia, že Svetý Juraj je aj povodcom toho názvu, že Georgia, akože že Svetý George, respektíve Svetý Juraj, že to je vlastne len prekladová záležitosť, ale nie je to úplne pravda, že tá Georgia že vraj je skôr práve názov, akým spôsobom oni pomenovávali Pežania práve ten región na území dnešného Gruzínska. Čiže toto sú dve teórie, že akým spôsobom vlastne vznikol názov Gruzínsko, respektíve tá Georgia. V Gruzinčine sa povie Gruzínsko Sakartvelo, Čiže oni nemajú vôbec nič spoločné s tou Georgiou alebo so Svetým Jurajom, že neznamená to nič takéto. No, toto je umelecká štvrť v Tbilisi, že tam každý druhý predáva pomaličky nejaký obraz alebo niečo také, nejaké umelecké dielo. Najznámejšie tie diela sú od takých umelcov, ktorí sa nazývali, že Pyrosmany. A väčšinou sú to samozrejme všetky, všetko len nejaké kópie, ktoré napodobňujú práve tieto diela, že to sú práve také tie úzke, šikmé uličky, tie staré domčeky aj s drevenými balkónmi. Ale hneď vedľa, toto sú obrazy z jednej strany, a z druhej strany sú práve takýto domový predaj, že oni domáci, hlavne cez víkendy vo veľkom zoberú deky z domu a všetky haraburdy, ktoré majú doma, tak idú predávať a nad, medzi tými haraburdami všimnite si taký ten roh na spodku, že to je z nejakého zvieraťa, že to záleží, akého, aké zviera vlastne chovali doma, hej, a prípadne ulovili na nejakej polovačke. Ten roh je dutý a ono to slúži ako pohár. A vždy tie poháre mali niekedy, že lit, objem 1 liter, 2 litre alebo 3 litre, alebo naozaj, že čím väčší roh, tým väčší frajer. A keď im nalievali víno, tak bola obrovská frajer na to exnúcela hej, pretože ten pohár má taký tvar, že nemôžete ho položiť nikde, čiže bola veľká hamba, ak by ste vyliali alebo niečo podobné, čiže ten roh treba vždy vypiť na X. Ďalšie také veci, že čo tam môžete kúpiť práve na tomto trhovisku, tak sú napríklad staré mince, staré bankovky, potom busty a Lenina, že to je celkom taká klasika, plynové masky alebo doklady ľudí, ktorí už nežijú. Hej, že môžete kúpiť staré doklady, že nejaké sovietské pasy a podobne. Čiže naozaj kúpite tam všetko, alebo potom ešte niektorí klienti tam nakúpujú také tie staré foťáky ako sú nejaké lajka a podobne, ale do toho sa treba vyznať, aby vás náhodou nejakým spôsobom neoklamali. Pre od Bilisi sa nachádza mestečko Gory a to je rodisko Stalina. Viete niekto, že na čo zomrel Stalin? Správna odpovede je, že nevieme, že na čo žil, ale ide o to, že on zomrel na mŕtvicu a akože tam e, sa jeho tí najbližší spolupracovníci sa aj báli ísť ho nejakým spôsobom zobudiť alebo niečo, nejaký prístup k nemu, hej, a keby možno zasiahli o niečo skôr, takže Stalin by nemusel zomrieť taký, takým, spo, takým potupný, nie, že potupným spôsobom, ale zomrel naozaj, že trápil sa, veľmi dlho sa trápil. A ďalšia vec je, že vtedy tam bolo ďalšie nejakých 10-12 ľudí, ktorí sa už tešili na to jeho miesto. Ten Stalinov domček je práve pod tými piliermi. Že čiže ten, ten, originálny domček je tá malička drevenička, čo je pod tými piliermi, za tými piliermi. Hej, a tá, Tehlová Haraburda, tak to postavili až za predchádzajúceho režimu ako také nejaké pamätné miesto. Hej, tá budova, ktorá sa nachádza vzadu, tak to je Stalinovo múzeum. To je vlastne, tak to nejak vyzerá z interiéru, čiže sú to také nejaké upomienkové predmety z toho predchádzajúceho režimu, fotogaléria, hej, a potom niečo, čo tak mapuje práve ten Stalin o život, pretože on bol napríklad z chudobnej rodiny, jeho otec bol obuv. Uh, šil obu, vyrábal obu, že z takýchto norm bežných pomerov dokonca jeho mamina chcela mať zo Stalina kniaza a práve v kniažskom seminári, že vraj on sa stal revolúcionárom, takže to bolo celkom také kontraproduktívne, Aspoň teda Stalin to tak nejak tvrdil, že práve vtedy sa stal prvýkrát rebelom a prvýkrát revolucionárom, lebo vydával v seminári časopis. Takto vyzeral jeho vlak, čiže opancierovaný vlak. Do ňoho sa dá aj nahliadnúť, keď si samozrejme kúpite lístok. Vo vnútri uvidíte všetky tie obytné priestory, obývačka, kuchyňa, prestráž. Hej, potom je tam nejaký ten salónik, kde sa stretávali návštevy. Že je to taký ten systém, že keď sa presúval v rámci regiónu, že kedy lietanie ešte nebolo až také rozšírené, až také bežné a Rusko si naozaj zakladalo, cárske Rusko e, si zakladalo na tom, že aká je obrovská ríša, tak musia postaviť kolajnice. Hej, a tá transsibírska magistrála vlastne ešte vznikala začia z cárskeho Ruska na konci 18. E, 19. storočia. A to bola by, byť taký zjednocujúci prvok vlastne pre celú ríšu a dodnes je cestovanie vlakom, nechcem povedať, že úplná že tradícia, ale Rusi si naozaj vo veľkom dajú záležať na to, aby tie vlaky chodili na čas, aby boli dostatočne dôstojné. Hej, a aj keď máte tie vzdialenosti, neviem, že Petrohrad, Vladivostok, tak ten vlak stále ide na čas s toleranciou jednu, dve minúty. A že keď si to porovnáte s tými vzdialenostiami, aké máme u nás na tých vlakoch, tak je to niečo absolútne nemysliteľné. Z zadnej strany toho domčeka sa nachádza takéto sus takáto socha. Hej, to je práve Stalin. Naposledy už bola vyčistená tá socha, čiže naozaj sa starajú o to mestečko. Zaujímavé je, že nikde tam na tom domčeku nebolo napísané, že tu nažil Stalin alebo nejaká busta, alebo nejaké obrazy. Jediné, čo ho tak nejak pripomínalo v tom mestečku, boli všetky tie suvenírové obchodíky, že, kde sa všade nachádzali že práve jeho podoby z nej jeho obrázky, jeho magnetky a všetko možné. Nedaleko gory, asi 6 km, sa nachádza kamenné mestečko Upliciche. To vyzerá asi takýmto spôsobom. Hej, ešte do 50. rokov bolo normálne obývané toto mestečko, ale Stalin za, e, zavelil, že, že v 20. storočí, v 50. rokoch, nemôžu ľudia v Sovietskom zväze žiť v jaskyniach. Podobný je takýto jaskynný komplex, ktorý bol ešte stále obývaný v 50. rokoch, bol na hraniciach Arménska a Náhorného Karabachu, hej, že tam tiež zavelo, že treba postaviť domčeky, čiže postavili im domčeky asi o 2 km ďalej, tá dedinka sa volá Upliciche a toto zostalo ako takým kultúrnym dedičstvom. Ešte samozrejme po tých 50. rokoch, keď to vlastne ľudia vyprázdnili a museli sa vysťahovať tak tu nažili nejakí pastieri, to používali sem tam ako nejaký úkryt pre, pre nejaké zvieratá, prípadne pri nejakom zlom počasí. To bol taký nejakým spôsobom, že e, taká tá ochrana pred dažďom, počasím, mrazom a podobne, taká tá prvá pomoc. E, v rámci tohto mestečka... Vidíte, že to mestečko sa nezachovalo v tej plnej kráse, ale to mestečko bolo naozaj vo veľkom fungujúce. Odhaduje sa, že v tom najväčšom rozmachu tam mohlo žiť aj 10 tisíc ľudí. Hej, a všetky tie príbytky sú vytesané do skaly. Hej, že niektoré z tie skaly dokonca majú také známky, že, že tam žil naozaj niekto veľmi zámožný, pretože sú na niektorých stenách, vidno aj tie dekorácie, že niekto si na, naozaj dal tú robotu s tým, že potreboval ešte aj vyzdobiť tú jaskyňu a je to celkom taký fascinujúci komplex, nachádza sa tam stále funkčný kostol, ten nie je nejakým spôsobom uh, historicky cenný, pretože to je zrekonštruovaný, on nepre, neprežil ten predchádzajúci režim. Takže takto to nejak zhruba vyzerá. A ďalšie takéto kamenné mestečko, je na turecko gruzinských hraniciach. Ono sa zachovalo hlavne kvôli tomu, že za bývalého režimu tým, že to bolo hneď na hraniciach s krajinou, ktorá je členskou, členskou, krajinou NATO, takže to bola vojenská zóna, nemohli tam chodiť žiadni návštevníci, turisti ani nič podobné. Všetci mnisi boli stade vyhnaní. Hej, momentálne sa tam nachádza jeden kláštor, a býva tam aj niekoľko mníchov, to vyzerá nejakým spôsobom asi nejak, nejak takto, ale táto skala je naozaj, že plná tunelov a tajných, nie že tajných chodbičiek, ale vy, je to naozaj, že predstavte si skalu a diery, niečo podobné ako v Sire od, od emmentálu. Dá sa do tých interiérov aj zájsť, niektoré sú sprístupnené, niektoré sú sprístupnené menej. Ide o to, že celý ten komplex bol asi o dve tretiny väčší, než to, čo sa vlastne zachovalo. Je to z toho dôvodu, že Gruzinsko je na takom území, že nie je úplne tektonicky najstabilnejšom, takže Gruzinsko okrem toho, že historicky muselo trpieť nejaké tie nálety, či už mongolov, alebo arabov, alebo potom rusko-perské vojny, vojny, tak e, svoje urobila aj príroda v, v rámci tých jednotlivých zemetrasení. Toto je vlastne tá kaponka, respektíve ten kostol, ktorý je stále funkčný a niekoľko mníchov tam stále žije. Toto som ja ešte, keď som bol mladší. Dobre, a tretie taký nejaký kamenný komplex je David Gareja. David Gareja, ja som vám už hovoril, že v 4. storočí Gruzínsko prijalo kresťanstvo, respektíve panovník skonvertoval, tak skonvertoval aj celé obyvateľstvo. To sa striedalo ale s rôznymi pochopeniami, respektíve menej pochopenými vecami hej, ale v 6. 7. storočí začali vo veľkom šíriť kresťanstvo asýrsky mnísi. Jedným z nich bol aj David Gareja. Hej, David Gareja si založil takýto kláštor uprostred ničoho, že on potreboval čo najasketickejšie prostredie, čiže čo najmenej vody, čo najmenej nejakých zdrojov na život. Je to z toho dôvodu, že on bol v hlavnom meste, v skete bol obvinený z toho, že je otcom nemanželského dieťaťa. On tvrdil, že to nie je vôbec možné, že ak je otcom, tak, že ak nie je otcom, takže sa dotyčnej žene narodí kameň. Že, takže sa to nakoniec sa narodilo, narodil naozaj kameň. Hej, či sa to považuje za určitú nie že formu zázraku, ale niečo neúplne zvyčajného. Takže on sa chcel ísť potrestať práve do tejto pustatiny, pretože tým, že preklial túto ženu a porodila kameň, tak vlastne on zabranil tomu, že sa narodí nejaký malý tvor, malý človečik, takže on sa išiel potrestať práve do takejto pustatiny. On nemal čo jesť, nemal čo piť, hej, tak sa iba modlieval, Hej, keď, keď nemal čo jesť, tak počas pôstu prišli dva jelene, ktoré sa nechali podojiť, čiže mal aspoň mlieko a nejaké mliečné výrobky. Keď bol hladný, tak sa zase ďalej modlil a prišiel nejaký dravý vták a pustil mu k nohám rybu. Hej, čiže to boli naozaj také, že uprostred ničoho a nikto nechápal, že ako je to možné, že jednoducho tento mních tam vedel prežiť. E, tento mních mal strašne veľa následovníkov a bol veľmi populárny, pretože ľudia za ním chodili vo veľkom zárady, žiadali si o radu, žiadali o pomoc a nejaký taký duchovný vodca, to bol naozaj že telom i dušou, takže mal niekoľko následovníkov a oni nakoniec vybudovali takýto kláštor na hranic, ne, dnešných hraniciach Gruzínska a Azerbajdžanu, že mní si oni nechceli prijať medzi seba len tak hocikoho, že keď chcel niekoho, niekto sa pridať ku ním, tak vyfasovali iba kladivo a takéto dláto hej, a mal si zvytesať vlastnú jaskyňu, že vlastne vlastný príbytok. Hej, a ak prežil po roku tým, že tam nemal reálne ani čas a priestor nejakým spôsobom na nejaké polnohospodárstvo, tým, že to je vlastne v takej polopúšti, hej, voda bola naozaj cenný artikel. A ak to prežil, tak to bola vlastne taká vstupná skúška, že vydržať rok práve v týchto nehostinných podmienkach a môžu sa pridať práve tomuto Ga Davidovi Gareďovi. David Gareďa, on vlastne pochádzal z územia dnešnej Sýrie a on vo veľkom cestoval a vlastne snažil sa šíriť tú kresťanskú myšlienku a rozhodol sa jedného dňa, že pôjde do Jeruzalema. Hej, čiže Jeruzalem, že chce navštíviť to miesto, že presne po tých stopách by chcel ísť, kde práve šlapal Ježiš. A keď prišiel ku bránam Jeruzalema, tak on sa začal modliť, pretože sa necítil dostatočne hoden toho, aby chodil po tej istej zemi, kadiaľ chodieval práve Ježiš. Takže on sa pomodlil pri bráne, pri bráne Jeruzalema a zobral zo zeme tri kamene, že si to nechá na nejakú pamiatku. Jeruzalemskému biskupovi sa ale prisnil sen, že niekto ukradol duchovnosť celého Jeruzalema a že treba chytiť toho, toho, zlodeja. Hej, čiže nakoniec chytili Davida Garedžu, ale ten biskup nevedel, že ako vyzerá to duchovno. Hej, čiže David Garedža vrátil kamene, ale vrátil len dva. Hej, ten tretí si nechal, doniesol ho do, do toho svojho kláštora a momentálne je ten kameň v tej najväčšej katedrále v Tbilisi, čo sme videli na tých predchádzajúcich obrázkoch, čo je zasadený do, do oltáru. Takže to je ten, Uh, komplex David Gariča, čo je na gruzínsko azerbajdžanských hraniciach, že to je naozaj že dosť veľký komplex. Že vy, uh, uh, momentálne je ale trošku problém na tých hraniciach, že ten vr tie vrchné kláštory, tie vrchné jaskyne sú vlastne de facto na území Azerbajdžanu, čiže je tam dosť veľa pohraničníkov a v poslednej dobe už nechcú púšťať ľudí vôbec do toho, do toho areálu, do toho komplexu. Kúsok nadbili si asi nejakých 10-15 km, sa nachádza mestečkom Sketa. Čiže toto máme ďalší, ďalší chrám. Momentálne je to sídlo tej pravoslavnej církvy, čiže to je jeden z tých na najhlavnejších chrámov. Sketa bolo kedysi hlavné mesto, Hej, ale momentálne Msketa je Sketa vlastne také turistické centrum. Hej, je, keď niekedy navštívite tú tu, tak uvidíte, že to je naozaj také, že tak si predstavíte možno takú tú éru, že Asterixa a Obelixa, že presne do takéhoto obdobia je to zasadené, ale tento chrám, on naberá na dôležitosti kvôli tomu, že vnútri je niekoľko relikví od rôznych svetých, hej, ale tá najce, najcenejšia relikvia je, je Ježišovo rúcho. Hej, akože niektorí tomu veria viacej, niektorí menej, hej, ale ten chrám, celá tá katedrála je postavená na tom mieste, že kde je zakopané Ježišovo rúcho, že v ktorom bol vlastne ukrižovaný. K tomu sa pripisujú rôzne nadprirodzené schopnosti a podobne. A samotný ten chrám, keď vypilovali stromy, že kde sa má niečo postaviť, nejaký kostolík alebo niečo podobné, tak jedného dreve rúbača skoro zavalilo a začali nejaký ten kus stromu začal levitovať, hej, že nepadol na neho, neprizabilo ho, takže na tom mieste sa rozhodli postaviť práve tento chrám. Hej, čiže zase, čo sa týka Gruzínska a Arménska, tak tých chrámov je tam neskutočne veľké množstvo. Že ten chrám, to nebola len akože taký ten svetostánok, ale bola to aj taká, že pevnosť, že keď prichádzal nejaký nepriateľ, tak väčšinou sú okolo tých historických chrámov aj hradby, sú tam nejaké sklady zásob, že to mesto, že keď bolo obliehané, tak dosť často sa ľudia práve schovávali dovnútra týchto chrámov. V tých chrámoch bolo aj niekoľko takých tajných skrýší, tajných chodbičiek, že keď prišiel nejaký nepriateľ, dobil to, tak aby náhodou sa nezmocnil všetkých tých pokladov a všetkých tých cenností, tak boli tam niektoré komnaty a vďa práve vďaka tomu sa niektoré tie poklady zachovali až do dnešných dní. Samozrejme, že do tých chrámov je aj nejaký ten dress code, že, že muži aj ženy by mali chodiť v nejakých tých gatiach, aspoň pod kolená. Hej, a potom ženám sa dosť často rozdáva pri vstupe aj šatka na vlasy, pretože historicky sa považujú vlasy za veľmi vyzývavé. Hej, čiže žena by si mala vlasy zakrývať. No, čo sa týka jedla, toto vám možno pripomína nejakú erotickú pomocku, ale nie je to správny pohľad na to. Sú to oriešky v takej hmote, niečo podobné ako lekvár, je to buď zapečené alebo vysušované tie rôzne farby, to znamená, že to sú rôzne príchute. Oni vedia urobiť takú tú ovocnú hmotu, také jak zlisované ovoci naozaj zo všetkého. A tie najlepšie príchute sú napríklad granátové jablko, hrozno alebo slivka a podobne. Hej, tak to potom vyzerá hrušková verzia, to sú oriešky, ktoré sú naviazané na motuziku a potom sú namáčané a potom je to buď zapečené alebo, alebo vysúšené na slnku toto je šašlik, Hej, že šašlik to sú vlastne také mesové špízy, šašlik poznajú vlastne všade od Ukrajiny až po Mongolsko, že všade sa to volá de facto rovnako a na celej tej, v te, celej tej strednej Ázii sa to volá veľmi podobne, čiže šašlik, oni vedia ugrilovať naozaj rôzne druhy mesa, aj, čo viem, že kuraci, jeden z tých najcennejších je baran, ale niektorým ten baran trošku viac smrdí, je to také autentickejšie to meso, takže môže to niekomu vadiť. Tie zelené bylinky že to sú buď také petržlenové vňačky a taká zmes aj s koriandrom. Zo začiatku vám to bude chutiť, že paráda, že dvojtýždňový výlet, koriander je vo všetkom, po dvoch týždňoch vám to vadí, že koriander je naozaj vo všetkom. Toto je chachapúry. Hej, že to je také asi to najtradičnejšie jedlo, by som povedal, celého Gruzínska. Možno vám to trošku pripomína také tie loďky turecké, tie pide. Hej, ale vo vnútri sa nachádza taký tvároch s vajcom, že niekedy tam ešte aj sír pridávajú. Samozrejme, že vývoj ide dopredu aj v rámci tohto jedla tak sa tam niekedy pridávajú nejaké, že špenátové náplne, mesové náplne, ale to tradičné je, že vo vnútri je tvaroch s nejakým sírom, hej, na, na vrchu je súrové vajce, že len tak to, akože nazvem to, že len tak to dojede v, v rámci toho, že ako je to čerstvo vyťahnuté z pece a máte si to rozmixovať, že odtrhnete si rohté loďky a rozmiešate si to a vlastne vám to sa tak nejak, že nebudete konzumovať súrové vajce. Dobre, toto je niečo podobné ako naše pyrohy, ale oni to volajú chinkali. Tam ide o to, že sú to takéto taštičky a ten vrch tej taštičky nejete, aby ste potom vedeli, že koľko vlastne taštičiek ste zjedli, pretože oni sú predávané na kusy. Že keď ste v nejakých reštauráciách, tak práve podľa toho, že to cesto nezjete, tak sa to vyrátava, vždycky aspoň po 5 musíte kúpiť. Vo vnútri sa nachádza buď mesová plnka, hry, alebo hrybová, potom majú ešte aj syrovú a samozrejme, že sa experimentuje aj v tomto. A tam ide o to, že keď tam máte mesovú plnku, tak tú šťavu by ste mali najprv vysať, hej, až potom by ste sa mali tak schutiť zakusnúť do, práve do tohto pirošteka, ktorý sa volá chinkali. Toto je baklažán s orechovou pastou a s jadierkami z granátového jablka. Že oni to majú dosť často ako predjedlo, ale je to veľmi síta. Že niektorým ľuďom to stačí, niektorým nie. Ale je to naozaj, že perfektný pokrm pre vegetariánov. Toto sa nazýva Dolma. To sú hroznové listy s mletým mesom. Že možno to niektorí poznáte. Možno je to príbuzné čiastočne aj našim holubkom, len u nás je to kapustový list, tam je to hroznový list toto sa volá ne fóbio, ale lobio. To si tak pamätám, že to je pomocka. Lobio to je niečo podobné ako fazulový prívarok. Hej, že je to vždy v takýchto hlinených nádobách, že to sa zapeka v peci. Hej. a je to extrémne horúce, ale naozaj, že veľmi, veľmi chutné, že oni to najčastejšie tento prívarok jedia len tak s chlebom. Existuje aj takáto, nazvem to, že gulášová verzia a volá sa to, že ostry, že je to taká hustá, gulašová polievka a z rôznych druhov mesa, že, na, naozaj, že je to také niečo pomiešané. E, vie niekto, čo je toto? No, amfora je celkom blízka. Oni to volajú kvevry. Hej, a to je nádoba, ktorá je v tvare vajca, pretože oni považujú vajce, ako že čo sa týka tvaru, za to najefektívnejšie, aby to bolo nerozbitné. Hej, a toto sú nádoby, že v ktorých kvasi víno že oni majú takú svojskú metódu, akým spôsobom sa vlastne vyrába to ich, m, ich víno, že už niektoré aj tie európske vinice experimentujú práve s týmto gruzinským spôsobom výroby. Akože ten najzákladnejší, najelementárnejší rozdiel je v tom, že to prvotné kvasenie neprebieha len akože ten hroznový, nazvem to, že juice, alebo tá hroznová hmota, ale oni tam naháďu aj tie stonky, naháďu tam aj listy, aj kvostky a jednoducho to kvasí všetko, to prvotné kvasenie ide všetko pohromade. Tieto hlinené nádoby, tie kvevry sa nachádzajú pod zemou, že pod zemou to môže byť kľudne aj nádoba, do ktorej sa zmestí aj, aj auto, že aj dospelý človek, dva a trája sa tam bez problémov zmestia. Hej, že tým, že to má taký a taký tvar, takže to je naozaj odolné, že samozrejme niekedy sa poškodí a musia ju nejakým náročným spôsobom vybrať alebo jednoducho nájdu nejaké nové miesto, že kde by to zakopali. Hej, čiže toto je tá gruzínska metóda. Potom sa to samozrejme nejakým spôsobom prefiltúre a kvasi to akože, druhým spôsobom, akože druhé kolo ale výsledkom je také žltkastejšie víno, že oproti tým našim bielým vínam, ale mňa najviac fascinuje, že z toho bordelu, čo vlastne zostanú tam tie stonky a jednoducho to, čo po tom prvom kvasení zostane, tak oni vyrobia pálenku, ktorá sa volá čača. -ča. Hej, že to, tá čača -ča najčastejšie ju kúpite v, na takých tých súkromných, na takých tých dedinských miestach, že kde si palia ten alkohol sami. Hej. Ten alkohol môže byť silný od 30% po 70%, že je to naozaj dosť veľká lotéria. Hej, čiže vypália naozaj to, čo zostane z toho vína. Uh, Gruzínsko je jedna z tých najznámejších krajín čo sa týka výroby brandy. V Gruzínsku nie je nič nezvyčajné, keď nazývajú brandy koňakom, pretože oni nie sú súčasťou Európskej únie, takže nejaké ochranné známky a ochranné pomenovania nemusia používať. Hej, najčastejšie sa ten gruzínsky koňak podáva vždy v takomto pohári na stopke a ide o to, že musíte vždy ho držať v ľavej ruke, pretože ľava ruka je teplejšia, pretože sa nachádza bližšie k srdcu a vždycky si mu te, musíte štrgnúť, aby ste odohnali zlých duchov z okraja pohára a na druhý deň vám nebude zle. Nie je to úplne pravda. No a teraz sa dostávame do toho najkrajšieho momentu, teda pre mňa najkrajší moment celého Gruzínska a to je legendárny kopec Kazbek. O, tento legendárny kopec Kazbek, oni ho nazývajú aj nevesta Kaukazu, pretože on, tento kopec je väčšine v oblakoch. Hej, ja som ho v oblakoch ešte nevidel, pravdu povediac. Hej, že ja mám naozaj niekoľko tých fotiek tohto Kazbegu a to je tá legendárna hora, že kde bol priputaný Prometeus, Prometeus, ktorý tá mytická postava, že ukradol bohom oheň a dal ho ľuďom a on musel byť zatres pri, priputaný ku skale. Každý deň tam prišiel za ním orol, zožral mu čas pečenie, pečenie má regeneračnú schopnosť, takže vždycky mu dorastala a zase na druhý deň to pokračovalo a pokračovalo. Až nakoniec mu bola udelená taká kvázi milosť, že on musel byť de facto stále prikovaný ku skale, tak mu ukovali prsteň a osadili do toho prstenia kamienok z práve tejto skaly Kazbek, čiže on aj keď sa mohol pohybovať už kde vlastne chcel, tak symbolicky bol stále prikovaný k tej hore Kazbek. E, hovorí sa, že mu dali ten prsten práve na ten prstenník a že preto vlastne my ľudia po uzavrení, uzavrení manželstva tak nosíme obručky práve na, na tom prsteníku, že má to symbolizovať práve to, Puto, Niektor pre niektorých je to puto náročnejšie, pre niektorých menej náročné, Hej, ale toto je naozaj tá legendárna hora. Uh, je to tretí najvyšší vrch Gruzínska. Podľa jedného merania má 5047 metrov, podľa druhého merania má 5033, a teraz najnovšie minulý rok spravili, že 5056. Takže si môžete vybrať. Hej, tam ide o to, že sú rôzne metódy toho merania, že ako je vlastne vysoko ale reálne, že kam sa človek môže bez problémov dostať, je tento kostolík Svetej Trojice. Tam sa stratili pastieri počas zlého počasia, sa im zjavila nejaká sveta byto, nevideli jej do tváre, preto aj ikony vo vnútri sa nachádzajú také, vyzerá ako keby ich niekto vyškrabol tie tváre, ale nie je to pravda. Hej, takže oni si len myslia, že by to mohla byť panna Mária, ale nikto si nie je úplne istý a postavali tam teda takýto svetostánok. Hej, tak toto to nejak vyzerá z vrchu, momentálne už je tam vybudovaná cesta, čiže nie je to len pre tie terénne vozidla 4x4, ale je tam normálne, že plnohodnotná cesta. Hej, a je to v, tu na v ľavej časti, úplne na kraji obrazovky, vidie také farebné fliačky na tej veľkej lúke, tak je to aj stanové mestečko, prvý základný tábor pri výstupe na Kazbek. Toto je zhruba vo výške 2200 metrov, aby ste mali takú nejakú predstavu že už je tam problém aj, že už tam žiadne vysoké stromy nerastú, že keby ste tam chceli opekať, tak je trošku problém nájsť aj drevo. My sme tam takto stanovali, hej, e, okrem toho, že sú tam aj ďalší turisti, tak je tam strašne veľa psov, ale tie, tie psy sú v drtivečném e, prípadov ne, e, neškodné, nachádza sa tam aj dosť veľa dobytku a musíte sa ale všetci podeliť o jeden prámien vody. Hej, čiže vidíte tam tú kravu vzadu, hej. No, toto už je ladovec Kazbek. Ja som nevedel, že sa to, ne, nemyslel som si, že sa dožijem takého, že vyslovene optického javu globálneho oteplovania, ale tento ladovec neustále ustupuje, že stále je vo vyšších a vyšších nadmorských výškach, čiže ubúda z neho. Hej, keď človek chce prejsť na meteostanicu, že to je presne vo výške o kilometr viacej, ako je najvyšší vrch Slovenska Gerlach, v nejakých 3655 metroch, Hej, takto vyzerá tá meteostanica, to je ďalší základný tábor akože ide o to, že prečo je to vlastne také pestrofarebné, tak keď je veľmi zlá viditeľnosť, tak vy potrebujete mať nejaký orientačný bod alebo niekam sa ťahať, pretože tam je veľmi jednoduché sa stratiť. Na tom ľadovci sú také pukliny, že keď, idete, keď tú cestu úplne nepoznáte alebo nesledujete značky a máte tú smolu, že padnete do nejakej pukliny v uprostred ľadovca, tak si vás teda treba škrtnúť v rámci skupiny a pokračuje sa bez vás. Hej. Takto to vyzerá za perfektných podmienok v tých nadmorských výškach. Vidíte, že nie je to nič nedateľné, či mladý alebo starý človek to viedať, len ide o to, že treba mať trošku kondíciu a v tých 3600 metroch človek rea reaguje úplne inak, čo sa týka nejakých tých bežných činností. Že človek niekedy musí rozdychať to, že sa posadil, musí rozdychať to, že sa postavil hej, a treba niečo robiť. Nedaleko dedinky Stepanzminda, čo je vlastne dedinka, čo je východzí bod tam, kde vás dovezie autobus, sa nachádzajú aj vodopády, toto je asi 6 km práve od tej dedinky Stepanzminda, že kto má rád prírodu, tak naozaj, že v Gruzínsku si príde na svoje, pretože okolí toho celé to Gruzínsko na to, že aké je maličké, tak ponúka neuskutočné vyžitie. Že je tam toho naozaj veľa čo pozerať, môžete ísť do Hvor, môžete ísť ochutnávať vína, môžete ísť sa kúpať do Batumi, my môžete popozerať tie kultúrne veci, čo sa týka hlavne tie historické kláštory, tie naozaj pekné kostoly, Ale môžete sa jednoducho len tak kochať, či už v hlavnom meste ísť na nejaké to spoločenské vyžitie, vyskúšať sírne kúpele alebo nejaké zábavné parky v Tbilisi. Toto je pamätník uh, rusko-gruzinského uh, Rusko priateľstva. Hej, to sa nachádza na ceste z Tbilisi, čo je z hlavného mesta práve pod ten Kazbek. Hej, teraz sa to na nazýva už iba pamätník priateľstva. Hej, tým, že politická situácia je taká, aká je. Ale tam naozaj také vyobrezenia ešte z čiast Cárskeho Ruska, že to sú tie dohody, že kedy vlastne Cárske Rusko vyhralo nad Peržanmi, respektíve v tých rusko-perských voj vojnách, tak Gruzínci si uvedomili, že ako taký maličký národ uprostred uprostred hôr nemôžu vlastne vydržať bez toho, aby si nenašli nejakého mocného priateľa. A tak tým, že oni boli kresťanský národ, tak jediní kresťania v okolí, v regióne boli Rusi, takže celkom logicky sa tak nejak pripojili k Rusku. Hej, ale chceli byť tak nejakým spôsobom, že autonómni, ideálne možno aj samostatní, ale Rusi e, najprv to bolo také vazalstvo a až nakoniec to začlenili pod svoje obrovské impérium. Potom v 20. rokoch, že keď v uh, 20. rokoch 20. storočia že po prvej svetovej vojne tak vznikla taká zakaukáska republika, to bol akože taký demokratický útvar, ktorý sa potom rozpadol, napochtovala Červená armáda a pripojila všetky tieto republiky Azerbajďan, Arménsko aj Gruzínsko ku Sovietskému zväzu a, a akože potom tam sa podelí trošku hranice a tam vlastne v tom období, než, nechcem povedať, že vznikol problém o náhorný Karabach medzi Arménskom a Azerbajďanom a vtedy veľmi priliali do ohňa ten problém vlastne tam pretrváva dodnes. Dobre, takto vyzerá ten pamätník priateľstva z vonku. Gruzinsko ponúka ešte aj celkom vyžitie, čo sa týka takého športového, že viete ísť na tieto paraglidingy a pušťať sa padákom, prípadne rôzne splavy, hej, alebo je neskutočne veľké množstvo jaskyň a momentálne vo veľkom sa tam budujú aj lyžiarske strediska. Takže kto možno chce zvážiť trošku neúplne najtradičnejšiu destináciu na lyžovanie tak Gruzinsko nevychádza nejak extrémne draho, alebo že akože tie finančné náklady na lyžovanie by nemali byť nejakým spôsobom vyššie než lyžovačka v našich zemepisných šírkach alebo v Alpách. Toto je pevnosť Ananuri, to je zase tiež po ceste z Kazbegu do Tbilisi, čiže obrovská vodná nádrž, ďalšia pevnosť, dominanta chrám, že tam ide hlavne o to, že to je taká fotogenická pauza, že fotogenické miesto, že kde si to viete pofotiť a vychutnať. No, čo ešte nevynechať v rámci toho, že koľko máme času už cez hodinu, keď sám, čo nevynechať, keď máte možnosť navštíviť Gruzínsko, hej, tak môžete zvážiť aj návštevu Azerbajdžanu a Arménska. Azerbajdžan zjednodušil uh, vízový systém, že už sa dá žiadať o víza cez internet, nemusíte chodiť do Viedne. Hej, Arménsko aj Gruzinsko je bezvízové. Ak zvažujete Abcházsko, tak tam musíte žiadať o víza, či už vopred alebo na hraniciach. Do Abcházska sa viete dostať aj z Ruska, aj z Gruzínska, ale do regiónu Južného Osecka sa viete dostať iba z ruskej strany, že Gruzínci ich zo svojej strany bojkotujú. Ak plánujete navštíviť región náhorného Karabachu, čo je vlastne na pohraničí Arménska a Azerbajdžanu, tak uh, reálne je pravidlo také, že kto návštiví náhorný Karabach, hej, nemôže navštíviť Azerbajďan, pretože oni to považujú za nejaký paragraf narušenie územnej celistvosti, čiže v Azerbajďane by vám hrozila obrovská pokuta, prípadne vyhostenie, v tom horšom prípade aj basa, záleží, že ako veľmi ste sa tam nejak angažovali alebo čo ste tam robili. Ak plánujete spojiť všetky tieto tri krajiny dohromady, Arménsko aj s Karabachom, Gruzínsko a Azerbajďan, tak vám to odporúčam dať v poradí, že Azerbajďan, Gruzinsko, Arménsko, lebo Arménom je jedno, že či ste navštívili predtým Azerbajďan alebo nie, ale Azerbajdžan zase na hranicách, keby ste to otočili, že prichádzate z Arménsko, Gruzinsko, Azerbajďan, tak na hraniciach vám povyhadzujú veci, že ktoré majú nejakú arménsku tematiku, čiže povyhadzujú alkohol, povyhadzujú magnetky, povyhadzujú všetko. Hej, čiže z tohto hľadiska môže byť trošku problém. Hej, v Bube máme taký zájažek, ktorý je vlastne zmeskou všetkých týchto troch krajín. Začíname v Azerbajďane, prechádzame cez Gruzínsko a pokračuje sa do Arménska. Momentálne riešime, že, že ktoré hory by sme tam mohli popridávať. A v Arménsku... Uh, nie, nie v Armensku, ale v Gruzínsku, sa nachádza na západnej strane od Južného o Osecka, sa nachádza mestečko Mestia, čo je vlastne že najvyššia dedina celého Gruzínska, najvyššia trvalo obývaná dedina v celom Gruzínsku, je to zhruba nejakých 2300 metrov, čiže je tak naozaj že veľmi malebný, malebný kút krajiny a malebný kút sveta ale z si sa tam dá ísť autobusom za nejakých 9 hodín to trvá. Hej, že je to naozaj celkom peklo, ale dá sa aj prelietať. Hej, stojí to asi 30 eur, hej, ale ušetríte neskutočne veľa času a neskutočne veľa nervov, keď preletíte práve do tohto regiónu do me mestie. keď by ste ale išli po zemi, tak sa viete v Kutaj si zastaviť v Prometeovej jaskyni, to je obrovská jaskyňa, že v ktorej keď je dostatok vody, tak sa dá aj plaviť v tej jaskyni, že to je podľa mňa celkom také niečo netradičné a aj pre nás, čo sme vlastne zhyčkaní kvalitou a úrovňou tých slovenských jaskyň, tak prometová jaskyňa naozaj stojí za zmienku a hlavne ten príbeh, že, že Prometeus, že kto to vlastne bol, takže toto bola Prometeová jaskyňa. Kto má veľmi rád víno, tak by mal zvážiť hlavne Uh, východný región Gruzínska, to sa volá, že Kachetia alebo Kachety. A v mnohých tých bedekroch sa nazýva práve tento región, že také gruzínske Toskánsko. Je to viac gruzínske než Toskánsko, ale to víno vedia robiť naozaj že na perfektnej úrovni. Ochutná v každom väčšom meste, v každej väčšej dedinke sa nachádza určite nejaká vinná cesta a môžete tam ísť do pivnice ochutnávať práve tie ich lokálne tradičné vína, kde väčšinou sú tie vinné cesty, než väčšinou, ale na 99% je to vždy spojené aj s ochutnávkou. Hej, tie ubytovania nie sú ani nejak extrémne drahé, čiže kto chce, tak to môže naozaj zvážiť. Ideálne je to práve z toho Azerbajďanu po ceste do Tbilisi, tak sa zastavíte práve v tomto gruzínskom toská, Toskánsku. Toto je hlavné mesto Baku, že Baku mnohí prirovnávajú, akože treba to brať možno trošku s rezervou na leku Spojeným Arabským Emirátom ku Dubaju, čiže to sú naozaj, že moderné stavby, moderná architektúra je to krajina, ktorá získala v posledných rokoch neskutočne veľké peniaze, hlavne z predaja ropy. Čiže to bola naozaj, že začali sa tam diať vo veľkom obrovské investície, postavili mrakodrapy, postavili dejiska športových hier, napríklad prvé, e prvé európske hry v 2015 sa organizovali práve v Baku, e Formula 1 sa organizuje pravidelne v hlavnom meste Azerbajdžanu, Eurovíziu hostili myslím, že už dvakrát, čiže to hlavné mesto Baku je naozaj niečo úžasné, kúsok od Baku sa nachádzajú bahenné sopky, Hej, čiže kto ch nevidel nikdy takéto niečo, tak sa tam môže pozrieť. A pri Bahenných Sobka sa nachádzajú aj to sú vlastne rytiny na jaskyniach, také prvé, prvé obrázky tých právekých ľudí. Dobre, v Azerbajďane sa nachádza v provincii Nachčivan, sa nachádza aj napríklad Noemová hrobka. Hej, tak toto nejak vyzerá. Azerbajdžan má obrovskú výhodu v tom, že majú dosť veľa peňazí práve na takéto zveľaďovanie toho kultúrneho dedistva a v nahčívanie, čo je provincia oddelená od toho celistvého Azerbajdžanu, je to provincia medzi Arménskom, Tureckom a Iránom, tak ešte tam naozaj, že nestretnete masy turistov, že tam nestretnete dávy číňanov, čiže z tohto hľadiska je Kaukaz naozaj veľmi čarovné miesto, že ešte nie je tak masovo objavený. Toto je zase chrám v Arménsku, toto je Vysokohorské jazero Sevan, že je to v necelých 2000 metroch nad morom, že to je naozaj že jazero, že je to jedno z tých najstarších jazier na svete. Hej, najstaršie jazero na, na svete sa považuje Bajkal, najstaršie jazero v Európe je v Macedónsku Ohrid. Hej, takže toto je jedno z najstarších jazier tiež na svete. Je to naozaj priehľadná čistá voda, gurmánske zážitky sú tam zaručené, pretože všade tam majú pstruhy práve z tohto jazera Sevan a stretne tam strašne veľa Iráncov, ktorí chodia chlastať od rana do večera, pretože v Iráne sa nemôže. Hej, takže Iránci už objavili čaro Arménska, Hej, ale treba to brať tak nejak nad, hladom. A toto sú zase zábery z e, náhorného Karabachu, Hej, toto je vlastne symbol náhorného Karabachu, sa to volá, že uh, we are our mountains, že my sme naše hory a to je vlastne symbol toho hnutia v Náhornom Karabachu. Že ja akože reálne nechcem hodnotiť, že kto kedy, ako začal v tom Náhornom Karabachu, že kto komu uškodil, pretože jedni argumentujú s tým, že treba ísť do histórie až po tento moment, ďalší chcú ísť po tento moment. Ja si osobne myslím, že jednoducho... Ľudský život je príliš krátky na to, aby sme sa vydržali tak dlho nenávidieť, ale keď v tom regióne naozaj nie je nejaká hybná sila, aby, aby sa zmierili, aby našli nejaký spôsob, ako vedia fungovať, oni, oni si radšej budú naozaj zavidieť a, a budú bojovať až, až do morku kosti. A tak akože dá sa to pochopiť, ale zase tá spolupráca by podľa mňa bola výhodnejšia pre obe strany. Takže ja vám ďakujem za pozornosť a ak máte nejaké otázky potom, tak ja tu ešte chvíľku budem, tak kľudne sa pri mne zastavte a ja sa vám pokúsim tak nejak zodpovedať, čo vás tak možno zaujalo alebo niečo. Tak ďakujem za pozornosť.